Grof Pavol Esterházy patril k muzicky nadanejším žiakom jezuitského gymnázia v Trnave. Spomedzi viacerých hlavných úloh v školských predstaveniach stvárnil okrem iného aj ženskú postavu Judity v rovnomennej hre. Esterházy ostal verný divadlu aj v dospelosti. Založil nadáciu, ktorá podporovala najlepších trnavských žiakov. Oni mu za to každý rok venovali slávnostné divadelné predstavenie, a to aj po jeho smrti. A ja vás pozývam na výstavu Divadelné storočie, stopy a postoje na Bratislavskom hrade.